Mercedes! Už počujeme majáky. Skôr o pol sekundy a už to auto ide iným smerom. Vítame vás u Zdeňka na ročným jízde v LA. Úplne prvá akcia tohoto roku. Zabili ho so celým. Zvolili sme plnú. Vidíte, ak sa vám ukazuje 3 minúty vyšťatnúcia. Tak počkaj, už to chápem. Vidíš, preto sú tie auta všade, lebo tam sa platí parkovanie $25 a oni tam asi nechcú platiť. Vrn! Do Rambus, kde už sa zhlukujú. Joe? Okay, Joe, what do you think so far? Dude, it's pretty cool. Ďalšiu rádu aut. Like, všetko turva, tak malo atmosfér. To už je taká klasika, jak viete, M3, M4, sú všade vždy. Vidíte, samé BMWčka, tu máme ďalšiu M3, matnú, Frozen. Tesly tu samozrejme majú miesto tiež. Jednak Tesly sú docela obľúbené, pretože sú rýchle. Tu v Kalifornii proste ľudia Tesly majú radi. Tu starý Lexus X-Dierov a s docela veľkým sacím hrdlom. No, už počujeme majáky. Ktoré ale už išli preč. Plíčka. Sú poparkované sportové autá, všade. Verejnica tu takto priplížil na tajňača. Volvo. Pre Volvo takéto. Dobre, peklo tieto dve veci. STIčko samozrejme, podsvietené. Tie neóny prichádzajú z pekto mody, jak pred 20 rokmi. Mne sa to docela páči. Na toto sa mi páči viac. Povedať, že mne to až tak neprekáža. To máme M8 s karbonovými sedečkami. Je tu už Aventador, tak aký máš toho pocit zatím? Super. Čo je tvoje favorite auto zatiaľ? Kámo, asi v týhle řadě. Tam máme 812, tam je McLaren. Tým sa ten McLaren páčia, že? Tako nepáči, ale tenhle je pekné. Toto sa ti jak páči to XM? Odporný ho. Všade ľudia. Nárazníka. So solidným zvukom. Nevyzerá to zle, no? No my tu sme na luxusnom makane, keby to mal aspoň komplet vykuchaný výfuk. No aké bolo také ideálne auto pre 4 ľudí? Urus? To asi hej. Chceme kúpiť Urus. A ešte líp. To je kvá. Tejga sa tu zatulala. Tak to neviem, co tady delá to auto. Chcem vôbec na to. To je kosmický auto. Tak ale tiež nikdy nevieš. Tu veľa je možné, že je v tom inervatých 700 koní. A ja veřím tomu, že to ako je. Tu máme novú Supru, s takými očkami krás BMW. A základná najdôležitejšia otázka, Marcel. Víš tu nejaký Mercedes? Jazdil som na party, aj to GTR-ko bolo v pohode, ale to riadenie je také mŕtve, také... Vieš, proste tento Macan má oveľa lepšie riadenie než tamtoto. Musela sa tu ukázať aj Saturn Wagon. Konečne Mercedes! Ujo, to bol Mercedes! Konečne Mercedes! Mercedes! Ty Mercedes! Další Mercedes! Neon Cerdes! M5 s klietkou. No však to je to isté, čo mám. Je to trošku znižené, má to ten spoilerik. Ešte je séria. Kapotu karbonovú má a presklenú. Tu oni šľahajú balóny do seba. V uličke. Šľahovnek, jak si to ti povedal, šľahovnek jeden. A potom tu máme 2 7. Že táto má výfuky, táto neviem. Tak tohle je vždycky, ne? Tu bude asi 7 a tu bude asi 760. A tu sa môžeme pozrieť na to a poďte aj vy v komente. Lebo v tej čiernej vidíš, že sa ten dizajn stráca. Hej, toto čo ľudia hejtujú na to, kdežto tu zase to ako keby je viac viditeľné, keď máme takýto dvojfarebný. To by sa to líbí? No povedz mi ty, ktoré sa ti viac páči. Ten tmavej. Keď to nevidíš až tak? Presne tak, když to nevidíš. Fajner. Ja vám poviem len jedno,
že tu jak teraz stojím vonku, tak cítím tě vybrky. Terka predsa len robia ľuďom radosť a jazdia brutálne hlavne, podvozky, všetko. Ale trvalo to, než to zahrža. Na toto povieš čo? Jazdil by si v tom? Volá, asi bych to prúbnul. Má to turbo, no. Má to v turbo. Má to v turbo! Myslíš si, že tohle to má taký brutálny zvuk? Čo to je? Tesla? Hej, zvuk na tom autě je, keď plačeš, že máš baterku vybitú. Ale ešte už like inak na toto video? Nasleduje jazda. Finally, tak pome. Finally. To začíná. Ty strany to střela, to masakr. Stalo to, až jsem mal pocit, že až strach máš. Hromy blesky. Takže jak z toho výfuku dačo vyletí, si mrtvý. Takže my budeme čekat, my se tady všichni předvedou. Nejím v patách. Mapa říká, že jsme přesně mezi. Já jsme jich chycili. Vidím na semafore všetkých, strihneme. Sledy, jo. Tu, nahnu si nějaká tam. Tyhle, to by si mohl. Dary, nevím, že to teraz jde zablokovat, aby auta nemohly jít dnu. Ak ano, tak je to v prdeli. I'm not gonna let any cars in. Why? Can you stand by? Yeah, but I'm just asking. Yeah. Nech sú púšťať, no musím Marcelovi zavolať, nech iným vchodom vojde. Sme hore, akože nie update. Bikery tu sú, ale vidíte, tu už je jedno policajné auto. Toto tu vyzerá, no pár auto tu dostalo, my sme sa tu nedostali. Vždy to auto sa sem dostali. Janka, klasika. Je tu aut, ale... Čo teda z toho, keď žandári šedia? Dá sa očakávať, ich teraz bude len viac stav. Už sloha má nejaký sirény tam dole. Dosť, no. Ako nič sa nedieje, nerobia nejaký cirkus, ale v podstate čo urobili, že už neumožnili nikomu ďalej ísť do budovy. Že... Tá druhá adresa je... Uah, nie je veľmi ďaleko od ťa, ale to obsahla obrchlo. Mestra! Ako, plný, plný! Môžete ešte dať to Sport Plus? Hej, dáme ešte tu, aha, Sport Plus. Chcem si sledovať toho pravýho. Ej, čo robíš? Chyba samosvor. A už je to nejaká Ale
ale teraz porovnajte ty V8-ky predtým. Ešte aj tam Mila, to čo tu bola, aký mala zvuk. A toto vysávať. A musím povedať, že robilo to, čo to robilo, ale chýbali tomu trošku tie emócie. Má to určitý náboj v sebe, musím povedať. Viděl, jak odskočil? Není dobrý být blízko.